Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Spoločnosť OnePlus počas minulého roka mierne vybehla zo svojho zabehnutého štandardu a miesto jedného zabíjaka vlajkových lodí v ňom stihla predstaviť hneď dvoch. Tí sú rozdielni, avšak predsa rovnakí. Nie sú takmer identický názov, ponúkajú identickú konštrukciu s identickým dizajnom a obsahujú takmer identický hardware ako aj software. Oba tieto modely však okrem už spomenutých vlastností spája niečo ďalšie – rýchlosť. Jedná sa dosť možno o najrýchlejšie Android smartfóny, aké boli kedy predstavené. Nevravím teraz len o rýchlosti otvárania aplikácií či reakcií systému, ale o rýchlosti všeobecne. Aby som však netáral len tak do vetra, uvediem ti zo pár príkladov. Len zo pár smartfónov na svete je aktualizovaných tak často, a teda aj tak rýchlo, ako OnePlus 3 a OnePlus 3T. Na tieto podarené zariadenia totižto prichádzajú updaty pravidelne každé 2 týždne a každý z nich prinesie do systému nové zaujímavé funkcie či vylepšenia. Okrem toho sa každou aktualizáciou vylepšuje optimalizácia, čo vedie k ešte lepšej výdrži batérie. Keď už je reč o batérii, v rýchlosti jej nabíjania sú obaja zabíjaci nepremožiteľní. Vďaka rýchlo nabíjacej technológii Dash Charge sa dajú na plnú kapacitu dobiť už za niečo málo cez 60 minút. V rýchlosti vybíjania však našťastie rekordy netrhajú. Posuňme sa ale ďalej. Určite si už zažil situáciu, kedy si svoj smartfón potreboval odomknúť čo najrýchlejšie, no skener otlačkou prstov alebo iná forma zabezpečenia nespolupracovala podľa tvojich predstav. Nuž, používatelia dvoch najnovších telefónov od OnePlus takéto problémy nepoznajú. Ich skener otlačkou prstov je totižto bezchybný a na priloženie prstu reaguje takmer okamžite. Ako som už ale spomínal, nie vo všetkom sa táto zaujímavá dvojca zhoduje. Kým konštrukcia staršej OnePlus 3 je zafarbená do svetlého odtienia striebornej, OnePlus 3T vyzerá zase ako by strávil pekných pár hodín v soláriu. Jeho konštrukcia je teda o čosi tmavšia a musím povedať, že vyzerá o poznanie lepšie. Starší z týchto modelov je vybavený procesorom Snapdragon 820, ktorý doplňa grafická jednotka Adreno 530 spolu so 6 GB pamäte RAM a 64 GB interným úložiskom. Naopak novšie 3T obsahuje vyššie taktovaný Snapdragon 821, ktorému dopomáha zhodný, avšak o čosi výkonnejší akcelerátor. Veľkosť RAM pamäte sa nezmenila a interné úložisko sa dočkalo dvojnásobného zväčšenia, takže po novom pojme až 128 GB dát. Stále máš však k dispozícii aj základný 64 GB variant. Vzhľadom na tieto rozdiely tak má OnePlus 3T pred svojím starším súrodencom mierny náskok. Ten sa ale netýka fotoaparátov. Oba smartfóny obsahujú rovnaký 16 megapixelový hlavný snímač, ktorý si vedie náramne dobre. Kvalitou snímok sa teda zabíjaci vlajkových lodí doťahujú na tie najlepšie fotomobily planéty a to isté sa dá tvrdiť aj o kvalite videozáznamu. Selfie kameru sa snažil výrobca v novšom modeli vylepšiť a tak 8 megapixelový snímač zamenil za 16 megapixelový. Tento krok poslúžil na nešťastie len ako marketingový ťah a žiadne výrazné vylepšenie kvality selfiečok sa nekoná. Na oboch zariadeniach ich ale možno vylepšiť režimom vyhľadenia tváre, ktorý dokáže pomôcť dokonca aj takým krásavcom, ako som ja. OnePlus 3 a OnePlus 3T sa jednoznačne zaraďujú medzi tie najlepšie smartfóny, ktoré môžeš v súčasnosti vlastniť. Sú rýchle, krásne, výkonné a návykové. Oficiálne si môžeš zakúpiť len ten novší z nich a to za cenu 440 €. Len tak pre zaujímavosť, za rovnakú sumu peňazí by si nemohol kúpiť ani polovicu z tabletofónu Samsung Galaxy S8 Plus. V prípade, že ťa táto dvojica smartfónov od spoločnosti OnePlus dokázala zaujať a rovnako ťa zaujímajú aj informácie o ich nástupcovi, tak nezabudni sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.